Včera sme konečne vybrali dovolenku. Áno. Uh-huh. A to budete dlho preč? Tak týždeň, taká rýchlovka. Uh-huh. To sa na tvojho muža podobá. No. Pomôžem ti. Nie, ja sama, prosím ťa. Tým ešte vládzem. Odkedy odišiel od nás tvoj otec, tak som nebola na žiadnom výlete. Mami, ale veď môžeš ísť s nami. O, myslíš? Zbláznila si sa. Tak dlho je sama. No, urobila som orechový rez. Mami, ale vieš, že Tomáš má alergiu na orechy? Ja viem. To si dá kávu. Ja si dám. Ja nie, ďakujem. Počkaj, ty si nedáš moju dobrú kávu. No. To radšej ten koláč. Aj s tátkou.